vyprevadili, posúvame sa na stopečku. Neviem, zatiaľ sa dosť bojím, ale tak ideme si to užiť, čo budeme. Na obhliadke trate včera sme dostali defekt, ani sme to nedopísali, takže super, super. No a čo hovoríš na tej trate? Joj, veľmi sa na ne teším. Sme doma predsa len. Išla som tu, že navigátor, sú tu nadherné trate a teraz si užijem jak šofér, tak hádam šťastlivo do cieľa. Thank you.
posádka s číslom 105, posádka Krišandová, Monka mladší. My sme mali všetky možné technické problémy. Na nočnej rýchlostke sme otrhli silen blok motora. Ak sme vyštartovali na tepličku, motor zdvihlo o kapotu, prebilo nám cievky, káble k zapalovacím cievkám, išli sme možno tak na 2-3 válce. A teraz nám už nejde ani servo, čiže super. Ale vieš, čo je podstatné? Že ste tu, v cieli. A vysmiatí, unavení, vyčerpaní, ale šťastní. Prichádza Škodovka.